tomto videu si ukážeme tvorbu úlohu skupiny. Cez plusko si zvolíme úlohu skupiny. Zobrazia sa nám 4 stĺpce, ktoré môžu reprezentovať 4 skupiny. Stačí samozrejme, keď využijeme len niektoré z nich. Na tomto inštruktážnom príklade si ukážeme dve skupiny. Jedny budú živočíchy a druhé rastliny. Do políčok pod nimi zapíšeme slová, ktoré patria do jednotlivých skupín. Zle zaradený pojem má farbu skupiny, do ktorej mal patriť.